Veľká noc je najväčším kresťanským sviatkom. Prečo tomu tak je, tak o tom budeme hovoriť v dnešnom Téma magazíne. Vítajte. Mojím dnešným hostom je kňaz Braňo Kožuch. Vítaj, Braňo. Ďakujem veľmi pekne. Takže prečo je Veľká noc považovaná za najväčší kresťanský sviatok? Lebo obsahom týchto dní Veľkej noci je tá najväčšia udalosť pre kresťanov, najväčšia udalosť v dejinách, o ktorej my veríme, že zmenila pohyb sveta, že znamenala naozaj takú zásadnú zmenu v dejinách celého ľudstva. A tou udalosťou je Ježišova smrť a zmrtvých stanie. Ako udalosti, ktoré Boh síce pripravoval celé stáročia, ktoré nastali v plnosti časov a z ktorých žijeme dodnes. Dal by sa určiť presný dátum smrti Ježiša Krista? Myslím, že to je otázka celkom zaujímavá pre mnohých a otázka, ktorú sa zaoberali mnohí vedci, skúmali dátumy a porovnávali historické správy s prameňou od historikov z evanjelií. Ale myslím, že presný dátum, naozaj presný dátum, tak ako by sme to dnes my chceli vedieť, že sa to stalo 3. apríla toho roku, tak to nie je možné zistiť takto s presnosťou. Jednak preto, že evanjelia ako ten najväčší zdroj informácií nie sú historickou správou, že ich zmyslom nebolo podávať veci historicky, ale predovšetkým objasniť to posolstvo a význam tých udalostí. A jednak preto, že dnes to počítanie času je úplne iné, ako bolo vtedy. Aj vtedy, keď historici opisovali udalosti, tak ich neopisovali s takouto časovou následnosťou, ako je tomu dnes. Prečo sa viažú na Veľkú noc a ďalšie dni, napríklad Zelený štvrtok, Veľký piatok, Biela sobota, Veľkonočná nedeľa? Aký to má zmysel, akými symbolmi sú vlastne tieto dni? Veľká noc nie je len jedna noc alebo jeden deň pre nás. Veľká noc sú udalosti Ježišovho utrpenia, smrti a zmrtvých stania. A to začalo v tej poslednou večerou. V tej chvíli, keď Ježiš s apoštolmi sedí vo večeradle a slávia židovskú Veľkú noc, slávia veľkonočnú večeru Paschu. A tam už začína sled tých všetkých udalostí, kedy Ježiš anticipuje, alebo teda nejako už slávi to utrpenie, ohlasuje učeníkom, že áno, budem trpieť a zomriem, až po tú udalosť Ježišovho zmrtvých stania, o ktorej nikto nič nevie, len sú určití svedkovia, ktorí videli Krista živého. A to znamená, že k tomu všetkému patria tieto dni. Od Zeleného štvrtku, od večere Zeleného štvrtku až do Veľkonočného rána v nedeľu. Takže počas toho Veľkého piatku tam je prísny pôst, ten deň. Áno. Tam sa vlastne došlo k tomu... K Ježišovej smrti. Čiže Zelený štvrtok je deň, kedy si večer pripomíname Ježišovu poslednú večeru s apoštolmi. Preto sa to volá zelený, pretože sa pri tej večeri používali horké byliny, zelené byliny, ktoré mali symbolizovať pre Židov v rámci paschy práve to otroctvo, to utrpenie, ktoré v Egypte museli znášať a z ktorého boli vyslobodení Božou mocou. Tam začneme teda sláviť túto večeru a po nej Veľký piatok je deň, kedy Ježiš umiera na kríži. Sú farnosti, sú kostoly, kde je zvykom napríklad bdieť v noci zo Zeleného štvrtku na Veľký piatok ako taká spoluúčasť s Ježišom, ktorý sa v Getsemanskej záhrade modlí. S Ježišom, ktorého zajali v tú noc, ktorého odviedli pred Piláta, ktorého viedli vlastne cez tie súdne procesy a až ho nakoniec odsúdili na smrť. Biela sobota ako symbol toho zmrtvých stania? Presne tak. Biela sobota je v rámci celého toho liturgického roka cirkvi taký veľmi zvláštny deň, pretože je to deň, kedy sa neslávi liturgia, taký aliturgický deň, je ticho. Ježiš je v hrobe, Boh zomrel na kríži, pochovali ho, to znamená, že akoby svet zmlkol, akoby sa stratila všetká nádej, stratil sa všetok zmysel, až večer, čo už je vlastne v rámci toho liturgického prežívania vigília nedele, večer vstáva z mŕtvych a začína sa sláviť Ježišovo z mŕtvych stanie, skriesenie. A to už je preto Biela sobota, pretože to znamená nový život, znamená nový začiatok. Ako sa teda určuje termín Veľkej noci? Od čoho sa odvíja ten termín? Lebo vždy je iný. Áno. Na rozdiel od Vianoc, kde ten dátum je presne daný, je stanovený rovnako každý rok, tak Veľká noc sa mení a pohybuje. A myslím, že to je práve v závislosti od jarného slnovratu. Najbližšia nedeľa po jarnom slnovrate, myslím, je Veľkonočná nedeľa.
Aké sú také symboly najväčšie tej Veľkej noci? My sa stretávame možno aj s tými tradičnými. Baránok, kríž, vajíčka, korbáče. Oblievačka. Oblievačka, to je najdôležitejšie asi. Aj keď už tie tradície pomaly vymierajú. A pre nás tým najväčším symbolom je kríž. Jednoznačne socha zmrtvých stáleho. Aj v rámci obradov Bielej soboty. Tá posledná časť je procesia, kedy sa vychádza vonku z kostolov s Eucharistiou a súčasťou tej procesie je aj socha zmrtvých stáleho Krista. To sú asi také dva najväčšie symboly pre nás kresťanov. Socha zmrtvých stáleho a kríž, dokonca prázdny kríž, na ktorom nie je korpus, pretože Ježiš je živý. A potom sú tu tie tradičné symboly, ktoré sa pridávajú k Veľkej noci, od veľkonočného zajaca cez veľkonočné vajíčko, korbáče. A myslím si, že každá kultúra má tie svoje zvyky, svoje tradície a svoje symboly, ktorým kresťanstvo sa snaží dať a dáva nejaký náboženský zmysel, kresťanský náboj, alebo teda to vysvetlenie, tú interpretáciu. Tak je aj vajíčko, klasické veľkonočné vajíčko, výrazom toho nového života, ktorý sa rodí. Tak je veľkonočný zajac výrazom toho bdenia, pretože zajac vraj nespí nejako, alebo teda nemá nejako zatvorené oči, a tým pádom je výrazom toho človeka, ktorý očakáva. Človeka, ktorý čaká stále na ten nový život, ktorý bdie. A tak je to aj so všetkými ostatnými symbolmi. Aj s kúpačkou. Oblievačka. A prečo práve sa oblieva? Vieš, že sa to na to historicky ten kontext, ktorý sa kedysi stal, alebo... Tradícia hovorí, čo nie je v súčasťou evanjelií, je to len tradícia, ktorá sa dozdáva ústne, že ženy sa vracali od prázdneho hrobu, kde im anjel oznámil, že Ježiš vstal z mŕtvych, tak ako ženy kričali po celom meste, nenechali si tú správu pre seba, jednoducho boli z toho celé natešené a rozradostené. A Židia, ktorí to počúvali, tak ich chceli utíšiť. A vraj jedným zo spôsobov bolo práve oblievanie, jednoducho nejaké zmrazenie tú studenou vodou, aby sa jednoducho prebrali, že hovoria hlúposti, že tárajú, aby zostali ticho. Tak to je vec tradície. Či to tak naozaj bolo, jasne, že to už nevieme. Ani to pre nás v rámci toho prežívania Veľkej noci nie je to najpodstatnejšie. Ale je to jeden z krásnych zvykov pre chlapov. Oblievanie žien, chlapci. Na Veľkú noc sa viaže aj pôst, 40-dňový pôst. Aký má vôbec význam tento 40-dňový pôst v dnešnej dobe? 40-dňový pôst je opäť jedno z liturgických období v rámci prežívania cirkvi. Je to 40 dní pred Veľkou nocou. Ak by sme mali byť presní, tak je tých dní podstatne viac, alebo podstatne ich viac, o pár dní. A ten zmysel znova je z evanjelií, znova je v tom kresťanskom prežívaní. Pretože v evanjeliách čítame, že Ježiš predtým, ako začal verejne účinkovať, tak bol na púšti 40 dní. Tam sa postil, tam sa pripravoval na to celé svoje pôsobenie a účinkovanie. 40 dní je symbolom aj 40 rokov, kedy Židia putovali po púšti z Egypta do zasľúbenej zeme, kedy si ich Boh pripravoval na ten veľký dar, ktorý pre nich pripravil. A to isté vlastne znamená aj pôst pre nás. Je to čas, ktorý nám Boh dáva, a keď putujeme týmto svetom, aby nás pripravil na veľký dar vzkriesenia, na veľký dar, ktorý nám dáva v Ježišovi Kristovi. Je to symbol toho očakávania, kedy Ježiš je na púšti a pripravuje sa, on sám sa postí a my takisto sa pripravujeme na prežívanie toho posolstva, ktoré on priniesol, ktoré nám on dáva. Že lekári tvrdia, že ten pôst tomu organizmu celkovo dobre urobí. Tých 40 dní, že tak človek vymedzí, teraz obmedzí nejaké veci vo svojom živote z zdravotného hľadiska. To ja už neviem, je to možné, na mne to nevidí až tak veľmi. Keď pre nás naozaj to podstatné na pôste nie je len odriekanie sa od jedla. Pre nás to nie je dieta. Hej? Práve ten náboženský úmysel, ktorý človek v tom má, ten robí z diety pôst. Tu nejde len za tých 40 dní o to zrieknúť sa jedla alebo byť striedmy v jedle. Tu ide práve o to v tom prežívaní všetkých povinností a starostí, ktoré človek má, viac myslieť na Boha. Myslieť na to, že môj život nekončí len smrťou, že môj život nie je len o mne, o mojej práci, o mojich starostiach, ale má hlbší zmysel. Čas na také zamyslenie sa. Napríklad. Keby sme tak porovnali sviatky Vianoc a veľkonočné sviatky, myslím si, že kultúra kladie väčší dôraz práve na tie Vianoce. Prečo tomu tak je podľa teba? Tak Vianoce sú človeku asi bližší sviatok. Veľká noc sú naozaj dni, ktoré sú viazané s kresťanstvom. Sú výslovne kresťanským sviatkom a tým, že naša kultúra
na Slovensku sa hlási ku kresťanstvu, tak pre nás sú to zároveň dni voľna, kedy spoločnosť dáva priestor prežívať tú pointu, ten náboženský význam týchto dní. A Vianoce sú zase svojím posolstvom človeku naozaj blízke, pretože prinášajú to posolstvo lásky, tú potrebu vzájomného obdarovania sa, to, po čom človek vždy bude práhnuť, čo vždy človeku bude chýbať, po čom vždy túži. Jednoducho je človeku blízke, keď cíti, že je milovaný a že môže milovať a tú lásku prejaviť konkrétnym spôsobom. A preto sa tie Vianoce stali asi aj tak všeobecnejšie rozšíreným sviatkom, aj viac prežívaným, nielen veriacimi, ale aj neveriacimi ľuďmi. Aký má podľa teba zmysel Veľká noc v tom kontexte spojení s dnešnou dobou? No pre mňa má veľmi veľký význam. Taký ten Práve symbol. preto je to Veľká noc, pretože to, čo pre mňa znamená Veľká noc, alebo pre ľudstvo, tak to je veľká vec. Naozaj veľká udalosť. A prináša pre mňa každý jeden deň z toho veľkonočného trojdnia, z tej Veľkej noci, je deň veľmi osobitý, ktorý prináša samostatné posolstvo, veľmi dôležité posolstvo pre život. Ak v kresťanstve máme možno nejakých 6 hlavných pravd, ako základ celého toho nášho učenia, tak pre mňa každý ten deň je jedna veľká pravda, ktorá pre môj život a pre život človeka dnes znamená jeden pilier, jeden stabilnú oporu, o ktorú sa môžem oprieť v tom svojom prežívaní. Zelený štvrtok ako deň, kedy sa Ježiš vedome a dobrovoľne rozhoduje pre utrpenie. Berie to na seba. To znamená, že bolesť, utrpenie v akejkoľvek podobe. Že ten symbol utrpenia pomáha práve tým, ktorí tak trpia vo svojom živote. Možno. Áno. Ako to uniesť? Napríklad presne to, alebo že to nie nevždy je to len choroba. Nevždy je to chyba. Nevždy je to trest. Lebo veľakrát sa tak pozeráme na to utrpenie, ktoré príde, že prečo ma Pán Boh trestá, prečo ja tak musím trpieť. A Zelený štvrtok pre mňa, práve ten večer Zeleného štvrtku prináša práve toto posolstvo, že pre utrpenie sa dá rozhodnúť, utrpenie má svoj zmysel, dá sa do neho vstúpiť. Alebo človek by mal nájsť v tom nejaký zmysel. Áno. A potom sú to jednotlivé dni takisto. Veľký piatok ako naozaj tá najväčšia udalosť, kedy nevinný trpí kvôli mne, za mňa. To, čo ja som mal podstúpiť, to, čo mne patrí, ako moja mzda za môj život, za moje hriechy, za moje zlo, ktoré robím, tak vzal na seba niekto úplne iný. Čo je symbol obety? Symbol obety. Aj tá Ježišova smrť je nielen symbol. Pre mňa to je naozaj to najpodstatnejšie. Lebo tam som mal byť ja. Tomu tak ja verím. A nie som tam. To znamená, že keď žijem, tak je to preto, že mňa niekto zachránil. Že niekto naozaj má rád, tak mu záleží na mne, že dokázal ísť až tak ďaleko. Že v tej pomoci mne nie je vypočítavý, nemá hranice len pokiaľ on chce, ale dal všetko. Absolútne všetko. Braňo, ja ti veľmi pekne ďakujem, že si prišiel k nám do našej relácie, že si našiel čas. Ja ďakujem za pozvanie. Vám, milí diváci, ďakujem za vašu pozornosť a prajem vám krásne prežitie veľkonočných sviatkov. Dovidenia.